Ako u nás doma balíme darčeky? Veľmi jednoducho, použijeme to, čo máme doma. Napríklad papierové tašky. Vložíme do nich darček, po rozbalení sa odložia a takto čakajú na svoju príležitosť. Dajú sa využiť roky. Taštičku jednoducho dozdobíme mašličkou a je hotovo. Látkové vrecká, moje obľúbené. Staré, nové, vyšívané. Takéto ochutené oleje pre mlsné jazyčky sa v nich budú vynímať. Vrecúška cez rok bežne používam na bylinky či strukoviny. No a takto pred Vianocami ich stačí jednoducho oprať a použiť ako obalový materiál. No nie je to pekné? Rada darujem vlastnoručne vyrobené darčeky. No a tie už sú zabalené pekne, netreba ich dávať do ničoho. Drobnosti pre ekologické duše samozrejme balím taktiež do látkových vrecúšok. Tí totiž ocenia nielen obsah, ale aj balenie. Však doma si nedávame zbytočnosti, len darčeky s rozumom, také, ktoré naozaj využijeme. Tak a je hotovo. Vianočné darčeky sú pod stromčekom.